V druhú nedeľu po Veľkej noci 14. apríla Božie slovo nachádzame u Evangelistu Jána 10. kapitole od 11. po 16. verš, pokračujúc od 27. po 30. verš. Ja som dobrý pastier. Dobrý pastier kladie svoj život za ovce. Nájomník a ten, kto nie je pastier a ovce nie sú jeho, keď vidí prichádzať vlka, opúšťa ovce a uteká, a vlgy chytá a rozháňa. Veď on je len nájomník a nezáleží mu na ovciach. Ja som dobrý pastier. Poznám svoje a moje poznajú mňa. Ako mňa pozná otec, aj ja poznám otca a svoj život dávam za ovce. Mám aj iné ovce, ktoré nie sú z tohto ovčinca. Aj tie musím priviesť. Budú počúvať môj hlas a bude jedno stádo a jeden pastier. Moje ovce počúvajú môj hlas. Ja ich poznám a oni ma nasledujú. Ja im dávam večný život a nezahynú na veky. Nik mi ich nevytrane z ruky. Môj otec, ktorý mi ich dal, je väčší než všetci a nikto ich nemôže vytrhnúť otcovi z ruky. Ja a otec sme jedno. Kto ma bude viesť? Máme vzory hodné nasledovania? Koľko mien by ste veneli vymenovať? Má naša církev, naše zbory, naše rodiny dobrých pastierov? má našich potomkov kto viesť? Možno aj sú, ale sú utiahnutí. V tichosti, s triezvým zmýšľaním vykonávajú svoju prácu. Ovce rodia ovečky a deti kráčajú za svojimi rodičmi. To, čo ľudia dnes najviac potrebujú, je zodpovednosť, starostlivosť, poctivosť a spravodlivosť pri zaobchádzaní s ľuďmi. Len ten, kto je spolahlivý a zodpovedný, môže viesť jemu zvarených ľudí. Ale prevziať zodpovednosť, to znamená aj hľadať cesty k novým a lepším pastvinám, k čerstvej vode a riešiť problémy. Môžeme byť dobrými pastiermi, ktorí ukazujú iným tú správnu cestu, ale to musíme vnímať človeka vedľa seba, jeho hľadanie, stratenosť, zraniteľnosť, Slúžiť a nebyť obsluhovaný. Pán Ježiš, ktorý o sebe povedal, že je dobrý pastier, je našim vzorom. On pozná život, vie, čo znamená vbehnúť do hriechu. Hľadá to, čo bolo stratené, a nesie nás domov na svojich pleciach. Stará sa, zachraňuje. Takže môžeme povedať, pri Ježišovi som ovečkou rád. A možno to povie aj pri nás nejaká stratená ovečka, ktorej sme pomohli strňa. Modlime sa. Bože, ďakujem za dobrého pastiera, ktorý nás zachraňuje. Odpusť, že málo pri tom pomáhame. Daj nám srdcia túžiace zachraňovať tých, čo idú do zahynutia. Amen. Dnešné zamyslenie pripravila Carmen Želinska. Pamätajme vo svojich modlitbách aj na rómsku misiu.